glöscht raus, du 10 dreimal op Fenster in der Raus. Holodaria, holodaro, holodaria, holodaro. Ana ist Bucklitum, Ana ist krumm, der dritte ist Chicklitum, ach etwas dumm. Holodaria, holodaro, holodaria, holodaro. Meine Mutter heißt Sali, mein Vater heißt Zef, und ich bin heu in der Teppiter Tepp. Holodaria, holodaro, holodaria, holodaro. Môžem medzi nami privítať a pozrieť do očí striebornej seniorke roka 2013 pani Kornélii Richterovej, ktorá má 75 rokov a prišla z Tužiny. Pani Kornélia je príkladom nesmiernej húževnatosti a obetavosti. Obdivuhodná je jej práca pri záchrane kultúrneho dedičstva v obci Tužina, okrese Prievidza. Začala pretvárať na pôvodný objekt starú palfiovskú usadlosť 19. storočia, ktorá bola v rozvalinách. Dámy a páni, strieborná seniorka roku 2013, pani Kornélia Richterová. Pani Kornélia, dovolte mi, aby som vám zo srdca zaželala všetko dobré. Pracujem preto nielen pre svoje potešenie, pre potešenie aj svojich blízkych a hlavne, že môžem pracovať a zveladiť Božie dielo na zemi. Ďakujem všetkým ešte raz. Keď som videl, ako premenila tento jagerský domček a to okolie, kde bolo vlastne smetisko, na kultivované miesto, možno aj takého oddychu, a ako uchránila to kultúrne dedičstvo, tak to naozaj bolo rozhodujúce, prečo som ju navrhol na titul Seniorka roka. Sa k tomu objektu dostala v 92. roku. Predtým to chcel niekto kúpiť z lesníkov tu, ale vlastne lesy dovtedy nedávali, nepredávali nielen pozemky, ale ani budovy. Tak išla som vlastne do dôchodku a bola som v Nemecku si trošku zarobiť koruny a potom som z tých peňazí rozmýšľala, čo by som tvorila ešte, pretože som sa cítila dosť silná a že by som nechcela len oddychovať doma. Robila som predtým s mladými a tými, vďaka im, som dostala toľko energie do seba, že som vlastne začala rozmýšľať a tvoriť. Ako náhle som toto kúpila, neviem, z akého dôvodu som sa zmenila, že som si vedela vážiť aj všetko staré po rodičoch. Tak som začala zbierať a myslela som, že by som mohla pre Tužinu teda zanechať niečo pre ďalšie generácie. Tak som to dávala dohromady a vlastne, čo je tu, je vystavené. To mi veľa ľudí predtým ešte hovorili, že to snáď ani nezvládzem. Ale mala som rodičov usilovných a vedeli všetku prácu. Ako náhle niečo robili,
tak sme sa prizerali a vlastne nemali sme k tomu ani školy, nič, ale vedeli sme si uvedomiť, tá práca, ako prebieha a čo všetko teda je dobré. No vždy, keď niečo tvorím, tak to chcem urobiť tak, aby sa nielen mne ľúbilo, ale aj druhým. A to ma vlastne naháňa k spokojnosti všetkým. Je to veľmi aktívna seniorka, aj niekoľkokrát sme sa stretli vlastne v tom priestore a má takú empatiu, miluje ľudí a vlastne aj spája karpatských Nemcov, ktorí odišli na základe Benešových dekrétov a bývajú teda v Nemecku, ale vždy sa radi vrátia a vlastne je to taká potom udalosť, ktorá tú dedinu posúva ďalej. Mám toho ešte veľa pred sebou. Neviem, či mi ten náš Pán dá toľko času, aby som mohla všetko zrealizovať. Človek má radosť z práce, že po sebe niečo zanechá, buď deťom, lebo obci, aby človek nežil nadarmo na tom svete.